10. kapitola. Halloween. Na druhý deň Malfoy neveril vlastným očiam, keď zistil, že Harry s Ronom sú stále na Rockforte. Vyzerali trochu unavení, ale inak žiarili spokojnosťou. Ráno sa Harrymu a Ronovi javilo ich nočné stretnutie s trojhlavým psom ako vynikajúce dobrodružstvo a tešili sa na ďalšie. Harry už stihol Ronovi povedať o balíčku, ktorý zrejme preniesli z Gringotts banky na Rockfort, a obaja strávili dlhý čas dohadovaním, čo v ňom asi len môže byť, keď to tak strážia. Bude to niečo veľmi cenné alebo niečo veľmi nebezpečné. Uzavrel debatu Ron. Alebo oboje. Dodal ešte Harry. No keďže vedeli iba to, že ten tajomný predmet je dlhý asi 5 cm, bez ďalších informácií nemali šancu zistiť, čo to je. Neville ani Hermiona nejavili najmenší záujem dozvedieť sa, čo sa pod psom a padacími dvierkami ukrýva. Nevilleovou jedinou starosťou bolo nikdy viac sa k tomu psisku nepriblížiť. Hermiona sa s Harrym a Ronom nerozprávala a keďže bola panovačná bifloška, pre oboch to bolo skôr vykúpenie ako trest. Mysleli teraz len na to, ako sa Malfoyovi pomstiť, a na ich veľkú radosť sa im na to naskytla príležitosť hneď na druhý týždeň, keď prišla pošta. Len čo sovi ako obyčajne zaplavili veľkú sieň, pozornosť všetkých upútal dlhý, tenký balík, ktorý nieslo 6 veľkých plamienok driemavých. Aj Harry, rovnako ako ostatní, bol zvedavý, čo v tom balíku môže byť, a keď sa sovi zniesli nad ich stôl a položili ho priamo pred neho, od prekvapenia mu padla slaninka na zem. Plamienky odleteli, v zápäti priletela ďalšia sova a pustila na balíček akúsi obálku. Harry otvoril najskôr list a urobil dobre, pretože v ňom stálo: Neotvárajte balík pri stole. Je v ňom váš nový Nimbus 2000. Nechcem však, aby všetci videli, že ste dostali metlu, pretože by takú chceli hneď všetci. Dnes večer máte prvý tréning. Oliver Wood vás bude o 7 čakať na metlobalovom ihrisku. M. McGonagallová. Harry podal lístok Ronovi a pri pomyslení na Malfoya len s námahou skrýval škodoradosť. Nimbus 2000? Vzdychol Ron závislivo. Takej som sa v živote ani len nedotkol. Náhlivo opustili sieň, pretože chceli metlu rozbaliť ešte pred vyučovaním, no v polovici vstupnej haly im cestu zahradili Crabbe a Goyle. Malfoy vytrhol Harrymu balík z ruky a ohmatal ho. To je metla. Zhodnotil a hodili ju naspäť Harrymu. V tvári sa mu zračila závisť i hnev. Toto si veru odskáčeš, Potter. Prváci to majú zakázané. Ron to už nemohol dlhšie vydržať. To nie je hociaká oblietaná metla. Povedal. Ale Nimbus 2000. Čo si vravel, že máš doma? Kometu 260? Ron sa uškrnul na Harryho. Komety sú síce vymakané, ale na Nimbusy ani zďaleka nemajú. Čo ty o tom môžeš vedieť, Weasley? Ty, čo si nemôžeš dovoliť ani pol rúčky. Osopil sa naňho Malfoy. S bratmi určite musíte šetriť vetvičku po vetvičke. Ron chcel práve niečo namietnúť, no v tej chvíli sa vedľa Malfoya objavil profesor Flitwick. Dúfam, že sa nehádate, chlapci? Zapišťal. Potter dostal metlu, pán profesor. Povedal rýchlo Malfoy. Áno, veľmi správne. Prikyvoval profesor Flitwick a usmieval sa pritom na Harryho. Profesorka McGonagallová mi už všetko povedala. Akýže je to model? Nimbus 2000, pane. Odvetil Harry a mal čo robiť, aby sa pri pohľade na zhrozeného Malfoya nerozrehotal. A za to, že som ju dostal, vďačím túto Malfoyovi. Dodal. Harry a Ron utekali hore schodmi a išli sa popučiť od smiechu. Veď je to pravda. Uškrňal sa Harry, keď vyšli na samý vrch mramorového schodišťa. Keby neukradol Nevilleovi, ten nezabúdal, nebol by som v družstve. Takže vy to beriete ako odmenu za porušovanie školského poriadku? Ozval sa nahnevaný hlas za nimi. Hore schodmi sa hnala Hermiona a znechutene hľadela na balík v Harryho ruke. Myslel som si, že sa s nami nerozprávaš. Povedal Harry. Veru, pokojne v tom môžeš pokračovať.
doložil Ron. Ani nevieš, ako nám to robí dobre. Hermiona odpochodovala s nosom zapichnutým do neba. Harry sa v ten deň len ťažko sústredil na vyučovanie. Myslel bol každú chvíľu buď na internátnej izbe, kde pod postelou ležela jeho nová metla, alebo na metlobalovom ihrisku, kde bude mať večer tréning. Večeru do seba nahádzal, ani poriadne nevedel, čo je, a potom vybehol s Ronom hore schodmi, aby si konečne rozbalil svoj Nimbus 2000. Páni! Zvolal Ron, keď na Harryho posteli zbadal rozbalenú metlu. Dokonca i Harrymu, ktorý toho o metlách veľa nevedel, sa zdala nádherná. Štíhla, lesklá, s mahagónovou rúčkou, dlhým chvostom z rovných prútikov a zlatým nápisom Nimbus 2000 na vrchu. Keď sa priblížila 7 hodina, Harry vyšiel z hradu a vykročil súmrakom smerom k metlobalovému ihrisku. Na štadióne doposiaľ nebol. Vôkol neho sa nachádzali stovky sedadiel a tribúny stáli vysoko nad zemou, aby diváci videli, čo sa vo vzduchu deje. Po oboch stranách ihriska stáli 3 zlaté žrde s obrúčami na konci. Harry mu to pripomínalo plastové paličky s krúžkom, cez ktoré muklovské deti fúkali bubliny. Len s tým rozdielom, že tieto mali 15 metrov. Harry sa nevedel dočkať, kedy bude opäť lietať. Napokon to čakanie nevydržal. Vysadol na metlu a odpichol sa od zeme. To vám bol pocit. Niekoľkokrát preletel obručami a potom sa preháňal hore dolu po ihrisku. Nimbus 2000 reagoval aj na ten najjemnejší dotyk. Hej Potter, poď dolu! To na ňo volal Oliver Wood. Pod pazuchou niesol veľkú drevenú devničku. Harry pristál vedľa neho. Lietaš fakt krásne. Pochválil ho Wood a v očiach sa mu zablisli iskierky. Už chápem, čo tým McGonagallová myslela. Máš naozaj talent. Dnes večer ťa trochu oboznámim s pravidlami a potom budeš trénovať 3-krát do týždňa spolu s ostatnými. Otvoril devničku. Vnútri boli 4 lopty, 2 rovnaké a zvyšné 2 každá iná. Takže, Začal Wood. pravidlá metlobalu sú veľmi ľahké, avšak hrať ho až tak ľahké nie je. Na každej strane je po 7 hráčov. 3 z nich sú triafači. 3 triafači. Opakoval Harry, zatiaľ čo Wood vyberal sito červenú loptu, ktorá veľkosťou pripomínala futbalovú. Toto je prehadzovačka. Povedal Wood. Triafači si ju navzájom prihrávajú a snažia sa trafiť ju do niektorej z obrúčí a dať tak gól. Za každý gól si družstvo pripíše 10 bodov. Je to zatiaľ jasné? Triafači si hádžu prehadzovačku a snažia sa trafiť ju do obrúče, aby dali gól. Odrecitoval Harry. To je niečo podobné ako basketbal. Akurát košov je 6 a lieta sa pritom na metle, nie? Čo je to basketbal? Spýtal sa Wood nechápavo. Ale nič. Zahovoril to rýchlo Harry. Na každej strane je potom jeden hráč, ktorému hovoríme strážca. Strážcom Chrabromilu som ja. Mojou úlohou je lietať okolo obručí a zabrániť súperovi, aby dal gól. 3 triafači, 1 strážca. Zopakoval Harry, pevne odhodlaný všetko si zapamätať. Tí hrajú s prehadzovačkou. Dobre, mám to. A tieto sú na čo? Ukázal na zvyšné 3 lopty v debničke. Hneď ti ukážem. Povedal Wood. Chyť to. Podal Harrymu malú pálku, vyzerala skoro ako bejsbalová, len bola o niečo kratšia. Teraz ti predvediem, čo robia dorážačky. Povedal Wood. Dorážačky sú tieto 2. Ukázal Harrymu 2 rovnaké lopty, čierne ako uhol a o niečo menšie ako prehádzovačka. Harrymu sa zdalo, ako by sa zo všetkých síl pokúšali vyvlieť zo sieťky, ktorou boli prichytené vo vnútri debničky. Ustúp. Prikázal mu Wood. Sklonil sa nad debničku a uvoľnil jednu dorážačku. Čierna lopta sa okamžite vyšvihla vysoko do vzduchu a v zápäti sa rútila priamo Harrymu na hlavu. Harry v snahe zabrániť jej, aby mu rozbila nos, ju odrazil pálkou a ona letela cikcakovito dohora. Krúžila im nad hlavami a potom vystrelila smerom na Wooda, ktorý ju však podletel a pritlačil k zemi. Pochopil si. Dýchčal Wood, pričom sa pokúšal strčiť vzpierajúcu sa dorážačku späť do debničky a prichytiť ju tam. Dorážačky lietajú po ihrisku a snažia sa zhodiť hráčov z metiel. Preto sú v každom družstve 2 odrážači.
U nás sú to weasleyovské dvojčatá. Ich úlohou je chrániť vlastných hráčov pred dorážačkami a odrážať ich na súpera. Tak čo, pamätáš si to? Traja triafači sa usilujú skorovať prehádzovačkou. Strážca stráži obruče. Odrážači odrážajú od svojho družstva dorážačky. Vysypal zo seba Harry. Výborne. Pochválil ho Wood. A zabili už dorážačky niekoho? Opýtal sa Harry a dúfal, že to znelo dostatočne ľahostajne. Na Rockforte nie. Mali sme tu síce niekoľko zlomených sánok, ale inak nič vážne. No a posledný hráč družstva je stíhač. To si ty. Ty si nevšímaš ani dorážačky, ani prehadzovačku. Pokiaľ mi nerozbijú hlavu. Neboj sa. Lepších odrážačov ako sú Weasleyovci nenájdeš. Takto ti poviem. Oni sami sú ako dve živé dorážačky. Wood siahol do debničky a vybral z nej poslednú štvrtú loptu. V porovnaní s prehádzovačkou a dorážačkami bola celkom drobná. Veľká asi ako väčší vlašský orech. Bola žiarivo žltá a po bokoch sa jej trepotali dve strieborné krídelká. A toto, Povedal Wood. je ohnivá strela. Najdôležitejšia lopta zo všetkých. Je veľmi ťažké chytiť ju, lebo je nesmierne rýchla a dobre ju nevidno. Úlohou stíhača je nájsť ju a chytiť. Musíš kľúčkovať medzi triafačmi, odrážačmi, dorážačmi a prehádzovačkou, aby si ju získal skôr ako súper. Pretože družstvo, ktorého stíhač sa zmocní ohnivej strely prvý, si pripisuje 150 bodov a väčšinou má už vyhraté. To je dôvod, prečo stíhač inkasuje najviac faulov. Metlobalový zápas sa končí až vtedy, keď niektoré z družstiev chytí ohnivú strelu, čo môže trvať aj celú večnosť. Rekordný zápas trval tuším 3 mesiace. Vtedy bolo treba zháňať náhradníkov, aby sa mohli hráči aspoň trochu vyspať. Takže, to by bolo všetko. Nejaké otázky? Harry pokrútil hlavou. To, čo má robiť, pochopil. Horšie to však bude, keď to bude musieť predviesť v praxi. S ohnivou strelou si zatrénujeme na budúce. Povedal Wood a opatrne ju položil späť do debničky. Je už skoro tma, mohli by sme ju stratiť. Trochu ťa preskúšam s týmito tu. Vyťahol z vrecka zo pár golfových loptičiek a o chvíľu boli obaja vo vzduchu. Wood hádzal loptičky z celej sily všetkými smermi a Harry ich chytal. Neušla mu ani jediná a Wood bol veľmi spokojný. Po hodine a pol bola už taká tma, že nemohli pokračovať. Tento rok bude na metlobalovom pohári naše meno. Povedal s blaženým úsmevom Wood, keď sa unavení vracali do hradu. Vôbec by ma neprekvapilo, keby si tromfol aj Charlieho Weasleyho. A ten mohol veru hrať aj za anglické národné družstvo, keby kdesi v Tramtárii nenaháňal draky. Harry bol teraz veľmi zanepráznený. Okrem všetkých tých úloh, čo dostávali, mával 3-krát do týždňa metlobalový tréning. Ani sa nenazdal a bol na Rockforte už 2 mesiace. Na hrade sa cítil oveľa viac doma ako na privátnej ceste. A teraz, keď už zvládli základy čarodejníckeho učiva, bolo aj vyučovanie zaujímavejšie. Keď sa 31. októbra ráno zobudili, chodbami sa šírila lahodná vôňa pečenej tekvice. To nebolo všetko. Profesor Flitwick im na hodine čarovania oznámil, že už vedia dosť na to, aby mohli pristúpiť k premiestňovaniu predmetov vo vzduchu, a to bolo čosi, po čom všetci zmierali túžbou od chvíle, keď na vlastné oči videli, ako profesor Flitwick začaroval Nevillovú ropuchu a tá sa potom vznášala po triede. Profesor Flitwick zadelil žiakov do dvojíc. Harry mal cvičiť so Seamusom Finniganom. Veru, že mu odľahlo, lebo v tej chvíli sa pohľadom pokúšal upútať jeho pozornosť aj Neville. Za to Ron bol vo dvojici s Hermionou Grangerovou. Ťažko povedať, či to štvalo viac Rona alebo Hermionu. Tá sa s nimi nebavila od dňa, keď Harry mu prišla poštou metla. A nezabudnite na ten pekný pohyb zápestia, čo sme si trénovali. Škriekal na nich profesor Flitwick, stojáci ako zvyčajne na kope kníh. Najprv švihom nad hlavu, potom dolu. Nezabudnite, nad hlavu a dolu. A musíte poriadne vysloviť zaklínadlo, to je tiež veľmi dôležité. Len si spomente na čarodeja Barufia, ktorý povedal S namiesto F a našiel sa na zemi s divým bíkom na hrudi. Bolo to veľmi ťažké. Harry so Seamusom zúrivo švíhali prútikmi nad hlavu a dolu, no pierko, ktoré mali nadvihnúť, stále nehybne ležalo na lavici. Seamusovi došla trpezlivosť
Postrčil pierko prútikom a to vzblklo. Harry ho potom musel hasiť klobúkom. Ronovi sa pri vedľajšom stole nedarilo o nič lepšie. Wingardium Leviosa! Vykrikoval a mával dlhočíznymi rukami ako veterný mlyn. Hovoríš to zle! Oborila sa na ňoho Hermiona. Musíš povedať Wingardium Leviosa. To gar musí byť dlhé. Keď si taká múdra, tak si to rob sama. Odvrkol Ron. Hermiona si vyhrnula rukávy habitu, švihla prútikom a zvolala. Wingardium Leviosa! Pierko sa odpútalo od hlavice a vznieslo sa asi meter nad ich hlavy. Ach, výborne! Vykríkol profesor Flitwick a natešene tlieskal. Pozrite sa všetci, slečna Grangerová to dokázala! Ron mal až do konca vyučovania náladu pod psa. Nečudujem sa, že ju nik nemôže vystať. Vravel Harrymu, keď si razili cestu preplnenou chodbou. Je fakt neznesiteľná. Odrazu do Harryho kto si vrazil. Bola to Hermiona. Harry zazrel jej tvár. Prekvapilo ho, že plače. Myslím si, že ťa počula. No a čo? Ocekol Ron, no bol trochu nesvoj. Musela si predsa všimnúť, že sa s ňou nik nekamaráti. Hermiona na ďalšiu hodinu neprišla a neukázala sa dokonca ani popoludní. Cestou do veľkej siene na slávnostnú helovínsku večeru Harry s Ronom začuli, ako Parvati Patilová hovorí svojej priateľke Lavender, že Hermiona plače na dievčenských záchodoch a nechce nikoho ani vidieť. Ronovi pri tých slovách síce nebolo všetko jedno, ale keď vošiel do veľkej siene a zbadal tú úžasnú strašidelnú výzdobu, rýchlo pustil Hermionu z hlavy. Zo stien a plafónu viselo azda 1000 netopierov a ďalších 1000 poletovalo nad stolmi v hustých čiernych mrakoch a vírilo vzduch, až plamene sviečok v oranžových tekviciach blikotali. Na zlatých tanieroch a misách sa odrazu objavili jedlá všetkého druhu, tak ako na slávnostnom bankete v prvý školský deň. Harry si práve nakladal obrovský pečený zemiak, keď do siene vbehol profesor Quirrell. Turban mal nakrivo a v tvári sa mu zračila hrôza. Všetci videli, ako dobehol k Dumbledorovej stoličke, zvalil sa na stôl a vykríkol. Troll! V hradnej veži! Len to som vám chcel. V zápäte stratil vedomie a zviesol sa na zem. Nastala haravara. Profesorovi Dumbledorovi sa podarilo utíšiť žiakov, až keď švihol prútikom, z ktorého vyprskli purporovo-červené delobuchy. Prefekti! Zahrmel. Okamžite odvete svoje fakulty na internáty. Percy bol vo svojom živle. Všetci za mnou. Prváci, držte sa pokope. Ak ma budete na slovo počúvať, nemusíte sa ničoho báť. Pustite ma dopredu. Ja som prefekt. Ako sa sem mohol dostať troll? Čudoval sa Harry, keď utekali hore schodmi. Mňa sa nepýtaj. Ja len viem, že sú hrozne hlúpi. Povedal Ron. Možno ho vpustil duch zloduch, keď je dnes ten Halloween. Míňali skupinky žiakov náhliacich sa všetkými smermi, keď sa predierali davom zmetených prvákov z Biflomoru. Harry odrazu schmatol Rona za ruku. Moje nervy. Hermiona! Čo s ňou? Ona o tom trollovi nevie. Ron si zahryzol do pery. No tak dobre. Zahundral. Ale nech nás Percy nevidí. Prikrčili sa a pridali sa k žiakom z Biflomoru, ktorí šli opačným smerom. Predrali sa na prázdnu stranu chodby a bežali k dievčenským záchodom. Práve zahli za roh, keď za sebou začuli náhlivé kroky. Percy! Zasypel Ron a ťahal Harryho za veľkú sochu vtáka ohniváka. Vykúkli spoza nej a zistili, že to nie je Percy, ale Snape. Prešiel krížom cez chodbu a zmizol im z dohľadu. Čo tu robí? Zašepkal Harry. Prečo nie je s ostatnými učiteľmi vo veži? Ako to mám vedieť? Potichu sa zakrádali chodbou, na ktorej ešte doznievali Snapeove kroky. Mieri k chodbe na 3. poschodí. Povedal Harry, no Ron ho odrazu chytil za ruku. Cítiš to? Harry sa zhlboka nadýchol a v nose zacítil hrozný smrad. Akúsi zmes starých ponožiek a neudržiavaných verejných záchodov. A potom to začuli. Hlboké vrčanie a dunenie obrovských šliap. Ron ukázal pred seba
Zo vzdialenejšieho konca chodby sa k ním blížilo čosi obrovitánske. Od strachu z nich zostali len tiene a nemo sa prizerali, ako na to čosi dopadol pás mesačného svitu. Bol to hrozný pohľad. To čosi malo takmer 4 metre, matnú žulovú farbu, neforemné telo, ktoré pripomínalo ozrútny balván a na ňom pričapenú malú plešatú hlavičku, pripomínajúcu kokosový orech. Malo krátke nohy, hrubé asi ako kmene stromov a ploché zrohovatené chodidlá. Zápach, ktorý sa z neho šíril, bol neuveriteľný. V dlhočíznej ruke vliekol za sebou obrovský drevený kýj. Troll zastal pred najbližšími dverami a nazrel dovnútra. Rýchlo vrtel dlhými ušiskami. Zrejme jeho maličká hlavička premýšľala, potom sa skrčil a vošiel dnu. Vo dverách je kľúč, Povedal Harry. Zamknime ho tam. Skvelý nápad, Povedal Ron ustrašene. Zakrádali sa popri stene k otvoreným dverám, v ústach sucho a modlili sa, aby sa troll nerozhodol práve teraz výjsť. Harry bol jedným skokom pri dverách, schmatol kľúč, zabuchol dvere a zamkol. A je to! Povzbudení víťazstvom rozbehli sa naspäť k spojovacej chodbe, no keď dobehli až na roh, začuli zvuk, pri ktorom im až srdce zamrelo. Vysoký, prenikavý výkrik a vychádzal z miestnosti, ktorú práve zamkli. Och nie, Vzdychol Ron, v tvári bledý ako krvavý barón. to sú dievčenské záchody. Vykríkol s hrôzou Harry. Hermiona! Zvolali obaja naraz. Toto bolo veru naozaj to posledné, po čom túžili. Ale čo im zostávalo? Vyštartovali späť k dverám, v panike nahmatali kľúč a otočili ním. Harry otvoril dvere a obaja vbehli dnu. Hermiona Grangerová sa krčila pri náprotivnej stene a zdalo sa, že už omdlie. Troll sa blížil k nej a cestou zrážal na zem umývadlá. Odpútame jeho pozornosť. Navrhol zúfalý Harry, vytrhol vodovodný kohútik a šmaril ho z celej sily o stenu. Troll zastal asi 2 metre od Hermiony. Ťažkopádne sa obrátil, pritom hlúpo žmúrkal očkami, aby zistil, odkiaľ ten zvuk vyšiel. Jeho malé, podlé očička spočinuli na Harrym. Chvíľu váhal, no napokon sa rozhodol, vykročil smerom k nemu a kýjak pomaly dvíhal nad hlavu. Hej, slepačí mozog! Zvolal Ron z opačnej strany miestnosti a hodil doňho vodovodnú rúrku. Troll vôbec nezacítil, že ho kovová rúrka trafila do pleca. Začal však výkrik, zarazil sa, otočil svoju ohyznú gebulu smerom k Ronovi a dožičil Harrymu čas, aby ho obehol. Rýchlo, bež! Kričal Harry na Hermionu a pokúšal sa ju odtiahnuť k dverám, no ona sa ani nepohla. Zostávala prilepená na stene, ústa od hrôzy do korán. Ten krik a jeho ozvena privádzali trola do nepríčetností. Hrozivo zavrčal a pohol sa smerom k Ronovi, ktorý bol najbližšie a nemal kam újsť. Harry vtedy urobil niečo, čo bolo veľmi odvážne a hlúpe zároveň. Rozbehol sa, vyskočil a oboma rukami schmatol trola zozadu pevne okolo krku. Troll síce necítil, že na ňom niečo visí, no nemohol si nevšimnúť, že mu ktosi vrazil do nosa dlhý kus dreva. Harry totiž ešte stále držal v ruke svoj čarodejnícky prútik a pichol ho trollovi rovno do nozdry. Ten skúčal od bolesti, krútil sa a mlátil kijakom okolo seba a Harry sa ho držal zubami nechtami. Hrozilo mu, že ho troll buď zhodí, alebo trafí kijakom. Hermiona v hrôze sklzla na zem. Ron vyťahol svoj prútik, ani poriadne nevedel, čo chce urobiť. Odrazu sa len počul, ako volá prvé zaklínadlo, ktoré mu zišlo na Wingardium Leviosa! Kijak odrazu vyskočil trollovi z ruky, stúpal vysoko do vzduchu, potom sa pomaly natočil a s ohlušujúcim rachotom dopadol svojmu majiteľovi na hlavu. Troll sa zapotácal a padol na zem dolu nosom takou silou, až sa celá miestnosť zatriasla. Harry vyskočil na rovné nohy, chvel sa na celom tele a nevládal lapiť dých.
Ron tam ešte vždy stál so zdvihnutým prútikom a žasol nad tým, čo práve urobil. Ako prvá sa zmohla na slovo Hermiona. Je po ňom? Myslím, že nie. Povedal Harry. Zrejme je len omráčený. Zohol sa a vyťahol trolovi z nosa prútik. Celý bol pokrytý akousi neforemnou sivou lepkavou hmotou. Fuj, trolov sopel. Utrel prútik trolovi do nohavíc. Odrazu všetkých troch vyrušil buchot a približujúce sa kroky. Vôbec si neuvedomili, aký hrmot narobili. Určite ich niekto zdola počul. O chvíľu vtrhla do miestnosti profesorka McGonagallová, hneď za ňou Snape a skupinku uzatváral Quirrell. Quirrell zazrel trola, slabo zaskúčal, sadol si na záchodovú misu a držal sa za srdce. Snape sa sklonil na trola. Profesorka McGonagallová hladela na Rona s Harrym. Harry ju takú nazlostenú ešte nezažil. Pery mala takmer biele. Nádej, že získajú pre Chrabromil 50 bodov, z Harryho mysle razom vyprchala. Čo si o sebe myslíte? Kričala na nich profesorka McGonagallová. Harry sa pozrel na Rona, ktorý tam ešte vždy stál s prútikom nad hlavou. Máte z pekla šťastie, že vás nezabil. Prečo nie ste vo svojej izbe? Odrazu Snape uprel na Harryho svoj prenikavý pohľad. Harry sklopil oči. Želal si, aby Ron konečne dal tú ruku dolu. V tom sa z tieňa ozval slabý hlások. Prosím, pani profesorka McGonagallová. Oni ma hľadali. Slečna Grangerová! Hermione sa konečne podarilo vstať. Ja som sa vydala hľadať trola, lebo som si myslela, že si s ním dokážem poradiť aj sama. Viete, ja som o troloch veľmi veľa čítala. Ronovi v tej chvíli vypadol prútik z ruky. Hermiona Grangerová klame učiteľovi do očí? Keby ma neboli našli, určite by už bolo po mne. Harry mu strčil do nosa svoj prútik a Ron ho ovalil jeho vlastným kijakom. Nemali čas zavolať pomoc. Keď prišli, troll sa ma práve chystal zabiť. Harry s Ronom sa snažili tváriť, že táto verzia nie je pre nich ničím novým. Slečna Grangerová, ste jedno nezodpovedné dievča. Ako ste si mohli myslieť, že sama premôžete horského trola? Hermiona zvesila hlavu. Harry stál ako obarený. Hermiona bola tá posledná, ktorá by urobila niečo, čo sa nemá. A teraz tu stála a predstierala, že to naozaj urobila, len aby ich vytiahla z kaše. Bolo to pre ňoho asi také nepredstaviteľné, ako keby im Snape z ničoho nič začal rozdávať cukríky. Slečna Grangerová, za toto strhávam Chrabromilu 5 bodov, oznámila jej profesorka McGonagallová. Veľmi ste ma sklamali. Ak nie ste zranená, okamžite sa odoberte do Chrabromilskej veže. Sviatočná hostina pokračuje na jednotlivých internátoch. Hermiona odišla. Profesorka McGonagallová sa obrátila na Harryho a Rona. Ešte vždy si myslím, že ste mali obrovské šťastie. No priznávam, že len málo ktorý prvák by dokázal skoliť dospelého trola. Každý z vás preto získava pre Chrabromil 5 bodov. Oznámim to profesorovi Dumbledorovi. Môžete ísť. Náhlivo opustili miestnosť a mlčky vyšli o 2 poschodia vyššie. Nesmierne sa im uľavilo, že už necítia trolov zápach. Zaslúžili sme si viac ako 10 bodov. Zahundral Ron. Chcel si povedať 5. Hermione predsa 5 bodov strhla. Bolo to od nej pekné, že sa nás zastala. Pripustil Ron. Nezabúdaj však, že sme ju naozaj zachránili. Keby sme ju tam s tou obludou nezamkli, vôbec sa to nemuselo stať. Pripomenul mu Harry. Dorazili k portrétu tučnej panej. Prasačí rypák. Povedali a vošli dnu. V klubovni bolo plno žiakov a hluku. Všetci sa napchávali jedlom, ktoré im sem zdola poslali. Hermiona stála sama pri dverách a čakala na nich. Nastalo veľmi trápne ticho. Bez toho, aby sa na seba pozerali, všetci traja naraz povedali Ďaká a ponáhľali sa k svojim tanierom. No od tej chvíle sa Hermiona Grangerová stala ich kamarátkou. Niektoré veci nemôže človek zdieľať s tým druhým, pokiaľ sa s ním neudobrí. A radosť zo zneškodnenia 4-metrového trola bola jednou z nich.